Takže čau, ja ťa vítam u tohoto videa. A je trošku vidieť, že som trošku pušoval od minulého videa. Trošku vyššie pušoval. Klub už máme trošku plný. Som to napojil. Tak neviem, či sa tu napojil niekto z videa, alebo nie. Sorry, keď tu budú zlé mená, vyťažím tak ich tam 5. Ale tak držím to tu aktívne, potom tento squeak môže ísť dopreč, takže by som bol rád, keby ste sa vy možno napojili. Ak máte na 10 000 trofejí, no, už máme otvorených 128 vajíčok. A to vôbec do toho nedávam peniaze, takže tak. Tuto som dal ten Godzilla Smash. Moc ma nebaví, ale tak ja som chcel toto video natočiť hlavne kvôli tomu, pretože aby sme si otvorili spolu tie vajíčka. Pozerám sa, že už sú tu aj mutácie, takže sa budem trošku báť. Buď zoberiem Franka, kde mám tú mutáciu, alebo zoberiem niekoho, ktorý je lepší ako mutácia. Neviem. Na spy content budem moc, tryhardery. No tak ja zoberiem, aby som to tu tak dlho nekecal. Čo tam je sama, Pane Bože, ja tu iba kecám. Skôr na diaľku mi príde, takže som nechal aj tu Mac. Takže ideme do prvej hry a otvoríme si jeden star drop a jedno vajko a zistíme, z čoho padajú lepšie veci. Takže. Môžete napísať do komentárov, že ako sa vám páčia tie nové vajka. Môže mu to... Jo, jedna proti mne. Bolo dobre, keby sme nehrali, keď bol ten solo showdown, proste solička, ale bez tých mutácií, pretože teraz, keď má tie mutácie, tak pretože teraz dáme do toho peniaze a za 20 dní nám akoby tie peniaze proste idú preč. Ľahko vysvetlené, takže neviem, čo s tým zase porobili, s tým bravkom. Podľa mňa už padá. Napíšte niekto do komentárov, že komu chýbajú boxy, určite. A teraz sa mi nepáči, že tu mutácia za mutáciou. A neviem, či tam predávali tie mutácie, keď to ani nemá moc veľký zmysel, akože vylepšili tých hráčov, ale tak veď oni sú ani... Mohli by ich nechať tak, veď oni sú stále takí istí dobrí. Tak to je moje info o tomto update, čo si ja myslím. Vy si možno myslíte niečo úplne iné. Ale tak, každý si môže myslieť to, čo chce. Že... Štvrté miesto, takže už máme 100% star dropík. Jedo. Ja keď natáčam na video, tak sa mi ešte moc nedarí. No nevadí, takže... Star dropík. OK, super. Spokojnou. A teraz, keď vyhráme, tak si otvoríme vajko a uvidíme, že čo z neho padne. Takže idem na to. Viete čo, ja sa vám ozvem, keď budem už to vajko otvárať. OK, takže som tu, mám 4. miesto, takže 100% win. Wow, teraz mám Mac zabije. No, tak, chcel by som mutáciu na Leona. No tak, držte palce, nech je vajko úspešnejšie. No, dobre. Jak to povedať? OK. Aspoň sa mi to prepočítalo. Ani neviem. Tu má niekto 9 vajek. 13 dokonca. Koľko, že má trofy. Aj. No. Ale nezaujíma. Áno, máme všetky postavy.
Tu je potvrdenie, môžete sa pozrieť, že 78 z 78 ešte vyloval, tak tá Willow Lily. Mich tu chýba ešte. No a ja rozmýšľam, že či sa ozvem, keď budem otvárať Fajko a Stardrop. To je hneď pri sebe, či to je hneď pri sebe. No. Takže neviem, či dám teraz tých 6 vinov, akože play again. Viete čo, ja dám tých 6 vinov, stopnem to video a potom sa vám ozvem, keď budem už tých 6 vinov mať. Takže som tu trošku skôr. Pretože ja Tatar som dal exit. Mám už 800 trofí. 814. A vidím tu už to vajíčko. No tak ja idem vyhrať ešte tú jednu hru a ozvem sa. Takže som tu. Opakujem zase, že ma ani počuť nebolo, že som prehral, vyhral, ale som dal bohužiaľ exit, no tak to tu neukázalo a takéto sú tie vajíčka. Ináč z toho Stardropu padla rare. Takže ja ďakujem, že ste sa dívali. Ja som rád, že som konečne po tak dlhej dobe mohol natočiť videjko. A čau. A vítam a čakám ťa pri ďalšom videu. Tak čau a nezapomeň ešte like, odber, keby si mohol, tak aj zvonček. A potom pôjdeme ešte streamovať, čo hovorím, točiť, ako budeme pušovať Diamondu do mytiky. To bude chvíľka. Dáme si legendárku Stardrop a uvidíme sa na budúce. Tak, čau.